Tak, vítam vás pri ďalšom dieli Elden Ringu. Tentokrát sa musíme vydať do tohto sem. Lenže ja som nevedel, ako sa tam dostať. Ja potrebujem ísť k bonfireu, ktorý sa volá Shadowkeep Back. Či jak sa to volá? Nie, Backgate alebo niečo také. Hej, Backgate. No a ono sa tam ide. Niekde túto. No poč, som tu vôbec správne? To je čo? A, že idem dobre. A potrebujem dostať. Tam sú rôzne dvere. Ja sa potrebujem dostať. Vy ma tu nehajte. Počkaj. Už vidím kam. Treba opatrne. Toto. Sa videl dole. No. Myslím, že to je tu. To je presne ten výťah, čo sme predtým videli. OK, takže poďme dole. No a niekde tu by mala byť cesta do toho, do tej oblasti, ktorú hľadám. Hlavne sa nezjebať. Čo, toto je čo? Nedá vôbec otvoriť? To tu je len takto kvôli tomuto? Do pekla niekam? A už úplne dole niekde. No. Čo je tuto vyvolávacia ona, socha? By mohol byť ďalší oný. Sne toto. Teoreticky by som si mohol dať ďalšie vylepšenie. Ale nie. Aha, ja už potrebujem 3. Posrali, nie? Zrazu takto. No. Čo tam je? Zrubičko si, to je boss. Na začiatku. Čože to bude? V
No, mám taký pocit, že som si nevypol zvuky Discordu, či čoho to tu je, zlomí list. Dobre. No. Vyskúšame, ja počkaj, ja nemám manu už teraz na oného. Zmysel, keby sa to dalo robiť. Čo je za sračku? Vyberá to, že sa to dá cítiť aj to rent, že by som sa s ním mohol na koni naháňať. Skúšame. To by bolo celkom dobré. No. Ukážem ho ja. Vyzerá to, že moc za ním je. Tak by malo
som sa tomu, to je hlavné. Troška vacej agresívnejší, nech mi tak rýchlo nezdechne mimik. No, okrem toho nedokážem si sem dať nejakú fľašku ďalšiu, alebo niečo, čo ma dokáže vyliečiť ešte. Nevidím. Žen tam ďaleko. Tento hajzlik bude asi väčší pain, ako som čakal.
vole, to je hajzel. Zónou. Inventory. Remembrance. Ty. Čiže bol to nejaký hlavný boss? Ale duši mi moc nedal, aj keď... Kráš? No, a čo zvyšuje manu? Toto, mind. Čiže potom by som mohol ísť ešte do mindu. No, čo je to? Tak tuto mám duše, ale pochybujem, že mi to niečo dá. No. Na mapy. Nič není, ale tuto by mal byť bonfire. Je, aha. Čakaj,
ale to idem nejakým smerom, neviem akým. Ono by mala byť cesta. Smerom nie. To musí byť nejaký otvor alebo niečo. Bolo ja sa s tým poserem, jak sa tady to dostanem. Čo je toto? Potrebujem dostať cez ten ony. Je mi bližšie tuto niekde? Takže keď to nejde, tak je to. Dole som už bol. Bola tá slnečnica. To nejde, tak je to. Idem pozrieť to, čo tam. Obrovský. To je. Byť fragment. Normálne, že myslím niečo nic. Mám tu ten oný. Thank you.
nenapadlo ani za milión. Že ja mám ísť do tejto onej village. O, v prvom rade, tu som získal toto, si to dáme na seba. Rovno dve, to sa oplatí. No a údajne niekde na severe tejto, buď tu, alebo niekde tu. Ideme najskôr sem. No, tu pochybujem. By toto bolo ono? Nie hovno. To je? Ale boli oni červení? A kde je to, čo hľadám? Severnej časti tento vilič. Sa najskôr obsa. Idem sa pozrieť. A ty vole, to je až hore pri tom strome. No, viete, jak som sa otočil. Keď som to správne? Neviem. Och, to si sundáme. Backstep mu dám pekne. Jo, ne, jeho nohavičky, čo to má?
A máš. Napadnú takéto veci spraviť. To potrebujeme. Teraz až môžem ísť sem. Počkaj, preto sem oni dali tú message. Tam mi nehovorí ani hovno. Je switch. Máme tu onu. To jak sa používa? Jak sa? To nemá žiadnu dotykovú plochu ani pohybové, ty vole. Počkaj, ja si to môžem dať. Switch? Ja si nemôžem sem dať one. To má pofer, to jak sa použije. Absolutne netučím, jak sa mi to podarilo, ale očividne ten kontroler má pohybové ovládanie. Ešte tu je nejaký bonfire a ďalší by mal byť niekde tam za nejakým mostom. Do čo sa hen tam zase prechádza za koňa?
který jsem ty toho boss, ty vole. No a čo je toto? Dúfam, že to není ďalší 3 sentinel. Musíte robiť veľmi ako zižde, oni dali dvoch posov hneď za sebou. Ešte na takomto jebnutom mieste. Sa dá aj zjebať s hostkami. O, aký to môžem... Že pre nás je 4 štít. Stať sem k tomuto mostu. Adam tu nedali ešte 3. sentinela.
ďalší bonfire by mal byť niekde... Ale celkom by ma zaujímalo aj po tom, čo je tam hore v tom kráteri. Tam sa pôjdem pozrieť tiež. To sú všetko. A to sú... Zásadné červíci. A oni tu spia. Pare, je to ten, ale som sa zlakol, že ho dali zase niekde do podzemí alebo kde. Je tu to si na odpočinuť. Tak ideme pozrieť ten kráter, čo tam je. Vyzerá, že tu nič není. Ale je tu presne to, čo som očakával. To sa mi rozhodne. Zabíjať nechce. Maličkou dušičkou som dúfal, že keď je tu ten kráter, že toho smrada sem nedali. Veď sa dali. No a teraz sa potrebujem dostať až túto. Tu je jaký oný konvoj. Ima.
Najdalšia ruka je preč. Ty vole, to čo je heň. Príjemné heň, no. Sranda. Dobre, môžem. No. A. Potrebujeme s opačným smerom až nekým. Problém je, že tam už ďalší bonfire nebude. Flášky, to je dôležité. Nie, ale nevadí. Som dostal a teraz potrebujem OK, teraz sa musím vrátiť sem. Takže sa mám zase porozprávať. I've no interest, but I must account email perhaps an ex in our eye our meeting. We know that but we can we will ne I have spoke pay me no our servant now. Taká drobnosť. Nemám nejaké duše? Ja málo. Som potreboval niečo na to, aby som mal ďalší level. I heard another seems a star but rest assured on the contrary now. May you join. Ďalšia mapa.
Oh yes, Lizzie. Oh. Almost. Do you recall what I said? That Marika and the fingers, well, the truth is their mother, who the fingers are, but we all are new. Oh, tu je čas. May you join the glimmering stars above. No, to je nová. Reloadnúť. To si robíš, kozy. Ja si budem musieť ísť. To ne. Toto. Ideme si sem. Pre Expina level, aby som o to neprišiel, pretože teraz pôjdeme na dosť nepríjemného zmrda. Potrebujem 360 tisíc expov. Som dostal level. Že expo máme dosť. Level up. Hit. No, taká drobnosť. Kedy môžem použiť? Toto môžem dať preč, pretože mimika to nehýluje a ja potrebujem. Toto. 38. Koľko? Ešte dva levely. Dobre. Teraz by som mal porozprávať asi s trónom. Zazvoniť na tej strane. Koňa nemôžem použiť, takže musím bežiť. Čo je tu Marika a vyvolávacia ocha?
Oh shit. To nemyslíš vážně. To ako za každým musím zatrúbiť. Netrafila. Tam dole. Je tam. Takže dole. Takže nemá ďalší nejaký oný. O, jest, dobre, dole. My
Myslím, že mi ich zdechne. Kde som vlastne teraz? Koľko? Lap? To mi hodne bodov dala, teda oných duší. Dáme rovno ďalší level. No. Máme ísť naspäť sem. Such that he wishes for your death, and I must attend to the Count's concerns. The true mother, and I will be the only mother. Počkaj, to je... Celá pohode utekalo, aj sám. No, čo sa tam stávalo? Jeho palica. Celý set. To je asi tak všetko. Tak teraz zase reload. Arena. Toto si musím pozrieť, že čo mi vlastne dá. Aha, keď mu dám toto, tak by som mal dostať jeho meč. No light. Anywhere at all. This
is the night I know. Our night. Sice to není vec, ktorú by som chcel používať. No, ešte je tu jedna drobnosť. Toto. Pozrieť. Kde to je? Toto? No, tu by niečo malo byť. A vôbec netuším čo. Lenže mám prehľadať vrch tejto veže. Napísané? Tuším, čo sa tu... Či existuje nejaké video, ktoré toto... Odkiaľ tam ide? To vôbec nie, on išiel niekam. Á, už viem. Odkiaľ to tam skôr? Že tu nebude zase nejaký zasraný ďalší boss. Oh.
je tu nejaká dedina. Asi nebude to skôr niekde z tejto strany. Niekde túto, tady to. Dobre. Takže takto sa sem ide. Je všetko, čo tu je? To kurva je. Tu je kanon. A toto je predpokladám ten výťah, ktorý mi nešiel zo spodu privolať. Asi teda. Sa idem pozrieť. Čakaj, jak prasa. Čakaj, čo to potrebuje? 16 dexterity a ja mám 15. Počkaj, ono to asi bude potrebovať niečo, čím budem strieľať.
Pravdepodobne. Čakaj, ja to spravím takto, miesto tohto. Dám toto, ono mi to zvýši dexteritu a tým pádom ho môžem používať, ale... Ale ja neviem, aké šípy do ňoho mám dávať. Radan Spirit nie. Taká drobnosť. Som dostal nejakú srandu, ktorú môžem dať obchodníkovi. Počkaj, v prvom rade sa pozriem sem, čo môžem dostať za tie duše. No, toto čo mám dvakrát, si zoberiem tento meč. Čo to je? Sword Lens? Zaujímavé. Už pozeral. Tu len sty a palice. No, okej. Okay. Hej. Tu už nemám nič a ideme sa pozrieť, čo sa tu dá kúpiť. No, týchto. Nič zaujímavé. No, asi si to kúpim teda. Crafting materiál, toto je len na... No, toto je on. Ja potrebujem Great Bolty na to. On tam cpal Great Sheepy. Dáva zmysel, keďže je to balista, ale ja si... Tak to kúpim. Počkaj, to stojí jeden Sheep 800? Okay. To mi je na nič. Takto, equipment, toto si zrušíme, toto si zrušíme. Tohto si dáme môj pôvodný, ktorý som mal. No a teraz sa potrebujem dať naspäť sem. Ešte by tu mal byť niečo. Nejaká rúhla v tom graveyarde. Niekde u to, že by? Nemá byť.
Rúhla to má byť. Aha. To je len... Len to jedno kúzlo, čo tu bolo. No, túto questovú linku by sme mali. No. To je 15-ka, to kde je... Takže teraz by sme sa mali vybrať... Kde sem, ale jak sa tam dostať? Bude ešte zaujímavé. Čiže Divine Beast Dancing Lion je dole, Relana je dole, ten Knight je dole, Mesmer je dole, Commander Gaius dole. A Slnečníka je dole. A matka prstov je dole a teraz má ísť nejaká Romina. Ja sa potrebujem zistiť, jak sa dostať. A ja už asi viem. Takže. Ideme sem. Teda toto je čo? To je ten entrance. Tam nechcem ísť. Prečo nemám meč? Ja aj tu ešte tento malý zvrdeček. No, toto vedie kam?
tu. By to byť niekde hen tam na hrane. O, ide len takto. Čo tu máme? Je tu zase vyvolávaciu. Je to vyvolávacia složka. Tak, niekde. Počkaj, sa dá otvoriť. No, vyberá, že sme na tom most. Padá. Je mi nejaký zasraný kúzelník.
out in the Ring of Fire. Massa. Amen. Meeting Stony. No a vidím, že tu by som to zapichol, takže máme pred sebou celú veľkú obrovskú oblasť s nejakým hlavným bossom, takže to si dáme na budúce. No, takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu.